Sociálne siete sa stali neoddeliteľnou súčasťou nášho každodenného života a zároveň jedným z najdôležitejších nástrojov pre marketing. Sociálne siete používajú miliardy ľudí denne a to znamená, že aj tvoji potenciálni zákazníci a budúci spolupracovníci sú práve tam. Ak sa naučíš oslovovať ľudí správnym spôsobom, potom budeš predávať vďaka hodnotnému obsahu. Takisto budeš vedieť budovať komunitu a získavať dôveru, lebo ľudia radšej nakupujú od niekoho, koho poznajú a komu dôverujú. A nájdeš aj nových spolupracovníkov, lebo najlepší obchodní partneri sú často práve medzi tvojimi sledovateľmi. Sociálne siete sa neustále vyvíjajú. Možno si všimol, že dnes vyzerajú inak ako pred pár rokmi. A verím tomu, že máš aj pocit, že tie dosahy sú slabé, že príspevky nefungujú ako predtým a že konkurencia je čoraz väčšia. No ale dobrá správa je, že práve teraz zažívame akúsi renesanciu sociálnych sietí, úplnú zmenu toho, ako fungujú a veľkú príležitosť pre tých, ktorí sa vedia prispôsobiť. Pred pár rokmi platilo, že čím viac fanúšikov máme, tým viac ľudí vidí naše príspevky. Ale dnes všetko sa točí okolo obsahu. Od začiatku 2025 prešiel Facebook výrazne na objavovací algoritmus založený na záujmoch používateľa. Čiže môžeme povedať, že 50% obsahu v tom feede, keď otvoríte aj vy tie sociálne siete, tak tvoria teraz príspevky z účtov, ktoré vy alebo používateľ nesleduje, ale algoritmus ukazuje nám a takisto aj našim sledovateľom nové účty podľa záujmov. Preto už nerozhoduje to, že koľko máme sledovateľov. Sociálne siete dnes ukazujú, teraz pre nás je to dôležité, že tvoj obsah, čiže tvoj obsah môžu ukázať tie sociálne siete aj ľuďom, ktorí majú záujem, ale ťa nesledujú. To znamená, že môžeš osloviť nových zákazníkov oveľa rýchlejšie ako kedysi. Platí však, že príspevky, ktoré nevyvolajú žiadnu odozvu, majú znížený dosah, čiže keď sú nezaujímavé. A naopak, ak tvoj obsah generuje diskusie alebo zdieľania, tak má väčšiu šancu, že doporučí ten obsah širšiemu publiku. Čiže ak je nezaujímavý, Facebook alebo sociálne siete neukazujú, ak zaujímavý obsah, tak ponúkajú ďalej. Takže preto je veľmi dôležité sústrediť sa na obsah, ktorý ľuďom pomáha, vzdeláva ich alebo ich baví. A to je kľúč k úspechu. Potom to sa zmenilo, že dnes už ľudia neveria veľkým influencerom, ktorí propagujú všetko. Menší tvorcovia s malou komunitou, tak mikroinfluenceri majú väčší vplyv a vyššiu dôveru. A aj ty sa môžeš stať takýmto malým alebo mikroinfluencerom a zdieľať svoje skúsenosti a príbehy s produktami. A neboj sa ukazovať seba. Ľudia chcú vidieť reálnu osobu a nie nejaký anonymný produkt. Ak má zákazníkov, ktorí pravidelne používajú tvoje produkty, tak ponúkni im, že môžu dostať nejakú zľavu alebo darček, ak aj oni budú hovoriť na sociálnych sieťach o tomto produkte. Čiže aj oni sa môžu stať tými mikroinfluencermi a to, čo oni povedia, tiež to bude dôveryhodné a takýmto spôsobom budú šíriť povedomie o ich produktoch ďalej. Facebook, ale aj ďalšie siete uprednostňujú príspevky, ktoré podnecujú tú konverzáciu a zmysluplné zapojenie používateľov. Čiže už sme hovorili o tom, že bez tých interakcií strácajú viditeľnosť a lajky, komentáre pomáhajú. No väčšiu váhu majú zdieľania a uloženia príspevkov, lebo signalizujú, že obsah mal pre ľudí takú hodnotu, že sa k nemu chcú vrátiť. Odporúčam zvážiť napríklad tvorbu takých infografík,
tipov alebo tutoriálov, lebo to sú také príspevky, ktoré ľudia môžu uložiť alebo preposielať ďalej. Hej? Že to nie je také, že raz prečítam, pozriem sa a už sa k tomu nevrátim, ale chcem sa k tomu vrátiť. Potom, veľmi dôležité je podnecovať tú konverzáciu. Určite ste už počuli, že call to action, hej? Čiže dáme výzvu na nejakú akciu, aby sa publikum zapojilo. Môžeme sa pýtať na nejaké otázky alebo vyzvať sledovateľov, aby povedali svoj názor alebo nejakú skúsenosť. Veľmi dobrý dosah majú ankety, kvízy, súťaže, a takisto živé vysielania, lebo práve tam sa ľudia zapájajú a ten algoritmus vidí, že ten príspevok žije. Takisto je dôležitý aj čas, ktorý ľudia strávia pozeraním príspevkov alebo videá. A to je ten ďalší faktor, že ak dlho pozerajú, tak to vyhodnocuje algoritmus, že je to hodnotný obsah, ale keď pozrú len pár sekúnd a idú preč, tak zase sa znižuje tá viditeľnosť. Potom takisto algoritmus zohľadňuje vzťah medzi tvorcom a divákom, čiže viac ukazuje príspevky od účtov, s ktorými často interagujeme. Hej? Čiže kde my často lajkujeme, komentujeme a našim sledovateľom bude ukazovať naše príspevky len vtedy, ak oni naše príspevky lajkujú alebo komentujú. Potom takisto sa tam započítava aj určité skóre relevancie, čiže to tiež vyhodnocuje algoritmus, že či ten daný príspevok alebo tá daná téma, či toho užívateľa zaujíma. A takisto dnes neplatí proste, že také jednotvárne príspevky pre všetkých, čiže príspevok taký univerzálny, ktorý sa prihovára všetkým, to nezaberá. A ľudia preferujú taký obsah, ktorý je šitý na ich mieru, ich záujmom a potrebám. A preto nebudeme hovoriť vo všeobecnosti, ale namiesto toho všeobecného postu môžeme napríklad hovoriť o benefitoch, ale tak, že to našijeme na rôzne skupiny, napríklad tipy pre mladé mamičky, riešenia na problematickú pleť, alebo pomoc pri detoxikácii, alebo nejakej očiste alebo regenerácii. Vytvárame také príspevky, v ktorých sa ľudia nájdu. Ľudia na sociálnych sieťach hľadajú autenticitu. Autenticita rovná sa dôvera. To je tá mena, ktorou sa platí. Ľudia nakúpia od teba alebo sa pridajú do tvojho tímu len vtedy, ak ti veria a majú ťa radi ako značku alebo ako osobu. Preto musíš dlhodobo pracovať na budovaní dôveryhodnosti a tvojej značky, ale tvojej osobnej značky. Buď transparentný. Ak urobíš chybu, priznaj ju a uprav. Komunikuj pravdivo a v súlade so svojimi hodnotami. Postupne si tak vytvoríš obraz spoľahlivej značky. Hej? Ešte raz zdôrazňujem osobnej značky. Budovanie tej značky znamená aj jednotnú identitu, jednotný vizuálny štýl, ale hlavne tá komunikácia, čiže jednotný komunikačný štýl. Dnes nebudeš hovoriť o tom, že super, hej, si vegetarián, hej, a potom zajtra ťa uvidia na fotkách, kde konzumuješ klobásu. To bol len taký príklad. Hej. Čiže ten jednotný štýl je dôležitý, ale hlavne ten štýl komunikácie. Čiže čo hlásaš dnes, tak to hlásaj aj zajtra. K tej dôvere, aby sme budovali tú dôveru na sociálnych sieťach, tak môžeš používať aj referencie a rôzne recenzie od spokojných klientov alebo prípadové štúdie. My pracujeme v referenčnom marketingu a tu zvlášť platí, že ľudia nekupujú len produkt, ale aj toho človeka, ktorý za ním stojí. Preto by sme sa nemali skrývať za produktami, hej, alebo za logom firmy, ale ukázať tú svoju tvár, povedať ľuďom, aké máme hodnoty a povedať náš príbeh, hej, a takto si nás ľudia obľúbia a potom radi sa stanú aj našimi zákazníkmi či partnermi. Áno, môžeme povedať, že ľudia sa skôr zamilujú do príbehu a nášho poslania, než do produktu bez tváre. No a preto
kľudne zdieľaj svoj osobný príbeh, prečo si začal s Forever, aké výzvy si musel prekonať a čo ťa motivovalo pokračovať. Tak a keď sme už pri tej dôvere, tak aj význam budovania komunity rastie čoraz viacej. Možno aj preto, že v tých komunitách je väčšia dôvera, že ľudia sa vedia otvoriť, viac sa pýtajú a rozhodovanie sa deje na základe odporúčaní. Keď ľudia cítia, že patria do komunity, sú aktívnejší, takisto zdieľajú tie svoje skúsenosti a prirodzene podporujú produkty či služby, ktoré im dávajú zmysel. Značky, ktoré budujú silnú komunitu, či už cez fanúšikovskú skupinu, zákaznícky klub alebo tematickú skupinu, získavajú nielen lojálnych zákazníkov, ale aj vyšší dosah. Sociálne siete už nie sú len o pridávaní obsahu, stali sa hlavným kanálom zákazníckej podpory. Ľudia očakávajú rýchle reakcie na otázky, osobný prístup a možnosť komunikovať priamo. Rýchle odpovede a priama komunikácia sú dnes obrovskou konkurenčnou výhodou. Predstav si, že niekto váha medzi dvoma produktami a napíše komentár, ak mu promptne odpovieš a vysvetlíš, prečo práve ten produkt je pre neho vhodný, môže to byť rozdiel medzi stratou zákazníka a získaním verného klienta. Ak chceš v online priestore uspieť, nestačí len pridávať príspevky, potrebuješ budovať komunitu, byť v kontakte so svojimi zákazníkmi a vytvárať priestor, kde sa budú cítiť ako súčasť niečoho veľkého. Ďalším trendom sú krátke videá. No tie krátke dynamické videoformáty nie sú novinkou, naďalej dominujú sociálnym sieťam, lebo rýchle a vizuálne pútavé videá dokážu v priebehu pár sekúnd zaujať pozornosť oveľa efektívnejšie než dlhé texty alebo statické obrázky. Ak chceš uspieť, experimentuj s krátkym videoobsahom, dôležitá je tá autenticita, o ktorej sme už hovorili, a rýchle vtiahnutie diváka do deja už v prvých sekundách videa. Natoč krátke video, povieš niečo do kamery, stačí naozaj pár sekúnd a máš z toho video. Natáčaj na výšku, krátke zábery alebo video do minúty až 2. Čiže buď urobíš veľa krátkych záberov a potom to niekde v nejakom programe spojíš, alebo natoč jedno video povedzme do tých 2 minút, môžeš aj so zvukom, ale potom je veľmi dôležité dať nejakú trendovú hudbu do pozadia a takisto môžeš použiť aj titulky pre tých, ktorí sledujú bez zvuku. No a jedno také video môžeš hneď uverejniť ako Facebook Reels, Instagram Reels, TikTok video a aj na YouTube ako short, ako krátke video. Algoritmy všetkých sociálnych sietí uprednostňujú krátke videá, majú väčší dosah ako tie klasické, a dostávajú sa mimo tvojej bubliny. To znamená, že môžu priniesť nových sledovateľov. Tie Reelsy majú veľké dosahy, ale to neznamená, že budeme pridávať iba jeden typ príspevku, lebo algoritmus obľúbuje rôzne formáty, aby ten náš feed alebo tá nástenka nebola monotónna. Takže striedame video, fotky, karusely a jednoduché textové príspevky. Na Facebooku sa napríklad osvedčili tie textové statusy na farebnom pozadí. Na Instagrame letia karusely, ale s dynamickými prvkami. Čiže karusel to je séria viacerých fotiek za sebou, ale je dobre napríklad, keď tam pridáme hudbu alebo striedame fotku s nejakým videom, hej, alebo sú tam nejaké dynamické prvky. Ešte by som povedala, že tie živé vysielania, tie živé vysielanie, keď zapnete kameru a idete naživo, to tiež má akože algoritmus veľmi obľubuje. Umelá inteligencia výrazne mení spôsob, akým fungujú sociálne siete a jej vplyv je oveľa väčší, než si väčšina ľudí uvedomuje. Nie je to len o algoritmoch, ktoré určujú, aký obsah sa komu zobrazí, alebo o jednoduchom generovaní textov a obrázkov. Umelá inteligencia dnes zasahuje do mnohých oblastí, ktoré priamo ovplyvňujú dosah, zapojenie publika aj celkovú efektivitu marketingových stratégií. No a do popredia sa dostávajú aj chatboti a
AI asistenti dokážu reagovať na komentáre a správy okamžite, čím udržujú aktívnu komunikáciu so sledovateľmi. No ale čo je také pre mňa akože veľmi, veľmi dôležité a viete to využiť aj vy, alebo vieš to využiť aj ty. Dnes už nemusíš tráviť hodiny vymýšľaním príspevkov a textov. Umelá inteligencia ti môže pomôcť obsahom, ktorý predáva. Napíše za teba popisy k príspevkom, dá nápad na obsah, dá nápad na reelsko, ako na ten scenár, vie navrhnúť grafiku, vie pracovať s titulkami, vie navrhnúť úpravy videí, vyrobiť alebo rozpohybovať fotky a urobiť videá na základe nejakých príkazov. Potom vie vytvoriť tie variácie príspevkov pre rôzne publikum, o čom sme už hovorili. Že jeden post pre zákazníkov, iný pre spolupracovníkov, alebo jeden post pre mamičky a iné pre staršie publikum. Pomáha zistiť, aké témy a produkty sú aktuálne a populárne. Dnes už nie je otázka to, či AI používať, ale ako ju využiť vo svoj prospech. Jednoducho, tí, ktorí sa prispôsobia a naučia sa s umelou inteligenciou pracovať, získajú náskok. A tí, ktorí ju budú ignorovať, tak riskujú, že niekde zaostanú. Tak ak ti viem poradiť, tak buď medzi tými, ktorí sa prispôsobia a rastú. Začni sa vzdelávať v tejto oblasti a posuň svoj biznis na novú úroveň. Je pravda, že sociálne siete stále menia tie pravidlá, no sú aj nemenné princípy a tým základným menovateľom je, že obsah, ktorý je hodnotný a zaujímavý pre ľudí, bude algoritmom podporovaný. To je alfa a omega toho celého. Čiže treba sa zamerať na kvalitný a autentický obsah, meniť formáty a budovať vzťahy s publikom. Tieto veci budú stále. Potom treba si uvedomiť, že väčšina toho obsahu má byť edukatívna, inšpiratívna alebo zábavná. Len jedna z 5 príspevkov môže, jak by som povedať, tak môže byť predajná alebo môže vyzerať ako predajný príspevok. Čiže namiesto toho neustáleho tlačenia produktov treba sa zamerať na riešenie problémov a potrieb publika. Poskytovať tie rady, tipy, návody, zaujímavé informácie a môže tam byť aj ten zábavný obsah súvisiaci s tým odborom, hej. Čiže jednoducho dávame čo najväčšiu hodnotu zdarma. Uvedomme si, že úspech neprichádza cez noc. Na sociálnych sieťach obzvlášť platí, že musíme byť trpezliví a vytrvalí. Tvorba obsahu je o konzistentnosti a vytrvalosti a preto nečakaj zázračné predaje, hej, po pár týždňoch či mesiacoch. Dôležité je mať premyslenú a dlhodobú stratégiu. Definovať si cieľ. Prečo sme na tých sieťach? Čo chceme teraz tými našimi príspevkami? Zvýšiť povedomie, budovať komunitu alebo generovať nejaké nové kontakty, hej? Čiže veľmi dôležité je si uvedomovať, že čo práve robíme, čo je náš cieľ. A potom veľmi dôležité je aj pravidelné publikovať. Tá pravidelnosť nemusí byť každý deň, ale môže byť. Proste vyberieme si frekvenciu. Budú to 3 príspevky za týždeň alebo 1 príspevok denne. To je jedno, ale treba sa držať toho, čo si stanovíme. Čiže tá konzistentnosť je veľmi dôležitá aj pre algoritmus, aj pre fanúšikov a aj pre nás, aby sme vlastne vôbec niečo plánovali. No, potom nesmieme zabúdať na to, že sociálne siete sú sociálne, tam majú v názve. Čiže úspech závisí od tej dvojsmernej komunikácie. Nestačí len pridávať nejaké príspevky a pasívne čakať. Je potrebné zapojiť tých fanúšikov, reagovať a budovať vzťahy. Čím viac interakcií, komentárov, zdieľaní, tým lepšie nás bude algoritmus aj podporovať. Ale o tom sme už hovorili. Budovanie vzťahov, budovanie tej komunity je nekončiaci proces a to je to lepidlo, čo drží ten celý náš biznis pokope. Na záver ťa chcem vyzvať do akcie.
Čiže sociálne siete ponúkajú obrovskú príležitosť pre tvoj biznis, ale úspech príde len vtedy, ak tieto poznatky pretavíš do akcie, čiže začni ich aplikovať. Čiže teraz je ten čas urobiť konkrétne kroky. Nepremýšľaj nad každým príspevkom izolovanie. Vnímaj sociálne siete ako jeden prepojený mechanizmus, kde sa jednotlivé časti navzájom doplňajú. Predstav si to ako miesto, kde tvoj hlas nie je len ďalší šum v nekonečnom informačnom hluku, ale tvoj hlas je ozvena, ktorá rezonuje v srdciach tvojho publika. Zabudni na algoritmy. Nejde o dokonalé rozvrhy. Ide o teba. O tvoju esenciu, ktorú dokážeš vložiť do každého slova, do každého obrázka, do každého príbehu. Obsah, ktorý nezaujme, ako by si aj nepridal, neexistuje. Preto sa nepýtaj, koľkokrát musíš postnúť, koľko príspevkov musíš pridať, aby si bol viditeľný. Pýtaj sa, ako môžeš byť nezabudnutelný. Lebo keď si nezabudnutelný, ľudia sa k tebe vrátia sami.